Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento prírodný venček, ktorý je vyrobený z prírodného materiálu, z prírodného prútia, vytvarovaný do takéhoto tvaru srdiečka. Doplnený je o tieto krajkované stužky, ktoré sú zaviazané do takejto mašličky. Vieme si ich rôznym spôsobom premiestniť, previazať do iného tvaru. Ten venček nám slúži ako základ dekorácií, kedy si vieme na jeho obvod alebo po jeho krajoch či do stredu, z vrchu, kdekoľvek doplniť veci, ktoré sa nám páčia, či už sa jedná o veľkonočné, vianočné, jarné dekorácie. Vieme ho zavesiť, vieme ho položiť. Tých možností, ako ho vieme použiť, využiť, je naozaj veľmi veľa. Odporúčame ho pre jeho veľkosť, pre jeho široké možnosti použitia a využitia.